Akadská ríša, jedna z prvých rozľahlých ríš, ktorá sa rozprestierala v oblasti Mezopotámie, dnešnom Iraku a Sýrii. Aký je príbeh jej vzniku a rozmachu a prečo toto obrovské impérium nakoniec podľahlo vlastnému kolapsu? Poďme si rozpovedať príbeh o tejto starodávnej civilizácii, ktorá existovala v dávnych časoch našej histórie. Existencia Akadskej ríše sa datuje približne do rokov 2340 až 2159 pred Kristom, čo naznačuje, že nemala veľmi dlhé trvanie. Jej zakladateľom bol Sargon Akadský, ktorý sa pokladá aj za jej najslávnejšieho vládcu, ktorý ju spravoval zo svojho sídla v hlavnom meste Akade.